Keď tak veľmi chcete. A by ste nepovedali. V posteli leží Vilemčok a Zita Rižondo. Po chvíli sa Vile pritúli k Zite a tá mu ostalým hlasom poví. Ne, prosím ťa, nezna, bolí hlava. Ne, prosím ťa, chytá ma unáva. Nechcem kávu, ne, žádna káva. Ne, prosím ťa, o popadej stávam. Na šestu padám do roboty a v robote sami idioty. Očuj, Vile, ty si fakt otráva. Skús to pochopiť, že ráno sa spávam. A Vilemčok kruto zaplakal. Prečo plačeš, Vile? Prečo plačeš, Vile? Lebo si mu práve nedala, lebo si mu práve nedala. Neprosím ťa, nezna, bolí hlava. Neprosím ťa, chytá ma unáva. Nechcem kávu, ne, žiadna káva. Neprosím ťa, o popate stávam. Aj tak som to práve dostala a sobotu som málo naspala. Očuj, Vilem, ty si fakt otráva. Skús to pochopiť, že práve zaspáva. A Vilemčok kruto zaplakal. Prečo plačeš, Vilem? Prečo plačeš, Vilem? Prečo plačeš, Vilem? Prečo plačeš, Vilem? Lebo si mu práve nedala, lebo si mu práve nedala, lebo si mu práve nedala, lebo si mu práve nedala. Prosím ťa, nezma, bolí hlava. Neprosím ťa, chytá ma unáva. Nechcem kávu, ne, žiadna káva. Neprosím ťa, o polpatej stávam. Môžeš ty, môj krásny milenec, prášiť akurát na koberec. Otoč sa mi láskavo doprávam. Skús to pochopiť, že práve zaspávam. A Vilemčok kruto zaplakal. Prečo plačeš, Vilem? Prečo plačeš, Vilem?